Tým, že sme dobudovali nové priestory, zvýši sa len kvalita a manažmentu pacienta v rámci tohto pracoviska. Zväčšia sa priestory hlavne pre čakanie pacientov, lebo tá čakáreň v rámci terajšieho urgentného príjmu je nepostačujúca. Sklobili sme urgentný príjem do jedného priestoru. Dnes funguje chirurgicko-traumatologická ústavná pohotovostná služba v jednej budove a tá oddelenia vnútorného lekárstva v druhej budove a neurologická je prakticky pri svojom oddelení. A takto bude mať pacient všetko pod jednou strechou. V našom novom urgentnom pracovisku nájdeme vlastne urgent prvého typu. Začíname vstupnou halou, ktorá pokračuje potom pracovisko na urgentné úrazové oddelenie, ktoré sa skladá z úrazovej časti a chirurgickej časti. Následne nájdeme internú časť, ktorá je zložená z ambulancií, monitorovacej časti a na konci, ktorej sa nachádza aj infekčná miestnosť, kde môžeme pacienta izolovať. Následne je tretia časť, vyšetrovacia zložka, kde je predpripravné pracovisko na umiestnenie CT pracoviska. Keď prebehne výberové konanie, dostaneme nový prístroj, tak ho umiestníme v týchto priestoroch tu vedľa a rentgenové pracovisko sa rozšíri o nové CT pracovisko, ktoré máme teraz ešte umiestnené v starom pavilóne. Je to výborná správa pre obyvateľov mesta Liptovský Mikuláš, ako aj pre obyvateľov celého okresu Liptovský Mikuláš, pretože tento moderný urgentný príjem určite zlepší zdravotnú starostlivosť. Ja chcem aj touto cestou vysloviť také prianie možno, alebo aj želanie, že práve tento moderný urgentný príjem si zachová tie služby, ktoré tu má, minimálne v takom rozsahu, ako sú, a že aj tá optimalizácia, ktorú robí Ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky, že nebude mať nejaký negatívny dosah na túto nemocnicu, ale že opačne, že práve tento urgentný príjem naštartuje nemocnicu práve ešte aj obohatí o ďalšie oddelenia. My sa môžeme iba tešiť všetci, či už pacienti alebo my, krásne veľké priestory, v ktorých sa bude vlastne vykonávať to gro, čo potrebujeme, čiže základná diagnostika, základná liečba pacienta, či už zo strany chirurgicko-traumatologické alebo zo strany internistickej. My sme sa to veľmi tešili do týchto krásnych priestorov, je to tu nádherné, myslím, že aj pacientom, aj ľuďom a turistom sa to bude páčiť.